Karnavále. Doliny Kostelícke, tak je to úplne super dolina, dá sa dokonca to ľato ísť aj kočikmi, veľa turistov tu bol s kočikmi. K tým jaskyňam už ide takýto chodník, strmiska po skalách aj reťaziach, takže to je trošku náročnejšie, ale ináč. Koľko dáš bodov, Karinka, turistike? 8. 8 10? Prečo 8? Pretože pekne, krásna príroda, proste